Pred každým tréningom musia rodičia oblieť svoje ratolesti do hokejového výstroja. Prečo ste sa rozhodli prihlásiť dieťa práve na hokej? Aby bol zdravý a šikovný. Keby bol dievča, tak chodí na spevácky, takže chlapec chodí na hokej. Aby mal pohyb, aby nesedeli pri počítačoch, jednoducho aby boli zamestnaní a aby vedeli, že čo je to šport, lebo šport omladzuje, dáva tomu dobrý nádych, mladosti. Je to o tom. V Trnave trénuje v predprípravke od 4 do 8 rokov približne 80 detí. Ja by som všetky deti v podstate doporučil, aby začali korčulovať. My nehovoríme, že o hokeji, lebo fakt je to všestranná príprava. Prečo si sa rozhodol chodiť práve na hokej? No, lebo ma to baví, je to srandovné všetko. Lebo som sa chcel naučiť korčulovať. Lebo tu mám veľa kamarátov. Lebo ja som vždycky chcel byť hokejista. Slovenský zväz ľadového hokeja v projekte s názvom Deti na hokej nakúpil hokejový výstroj a športové pomôcky, ktoré počas tréningu odovzdal deťom. Každý rok tu navštívime aj 2-3 krát a keď takto budú pokračovať, tak myslím, že tých výstrojí a tých pomôcok bude oveľa viac. Hokej vôbec nie je finančne náročný šport, ako si mnohí myslia. Veci pre deti, začiatočníkov požičiavame z toho dôvodu, lebo rodičia si myslia, že ich to bude baviť týždeň, dva, majú obavy do toho vstúpiť. Výhodou je aj to, že rodičia nemusia prvé 3 mesiace platiť, je to skúšobná doba. Trnava má veľmi dobré podmienky, 2 ľadové plochy, ale aj mladých kvalifikovaných trénerov, ktorí majú za sebou hráčskú kariéru. S tými malinkými detičkami sa väčšinou hráme, učíme ich nejaké základy techniky korčulovania, formou nejakých hier, hra na rybára, ja neviem, nejaké naháňačky. No a pri tých väčších detičkách už sa snažíme, aby čím najlepšie vedeli korčulovať, pracovať už s pukom, s hokejkou, ale tiež všetko tak v rámci hier. Deti po absolvovaní prípravky získajú fyzickú odolnosť, ale aj koordinačné schopnosti a dobré predpoklady na iné športy.